Čo pre rodiny na území dnešného Slovenska znamenalo zrušenie nevoľníctva a neskôr aj poddanstva? V akom veku bolo dievča považované za súce na vydaj? Museli mať veno aj chudobné dievčatá? A aká bola priemerná dĺžka života v období druhej polovice 19. storočia? V dnešnom podcaste sa budeme zhovárať o rodine, slovenskej rodine v histórii a o tom, čím žila. Pozvanie do 24 podcastu prijala Katarína Nádaská, historička a etnologička. Moje meno je Veronika Homolová-Toutová a som editorkou Joj History. Pani Nádaská, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A naozaj, ako som spomínala na začiatku, keď hovoríme o slovenskej rodine v histórii, asi je veľmi dôležité spomenúť teda tie dva milníky, to znamená to nevoľníctvo, teda zrušenie nevoľníctva a ten rok 1785, keď aj v uhorskej časti teda bolo, bolo teda zrušené to nevoľníctvo a potom roky 1848-49, kedy postupne teda bolo rušené to podanstvo. Čo to vlastne pre tých ľudí vtedy znamenalo a ako sa to dozvedeli? Ja by som možno v krátkosti vysvetlila pre divákov, že čo to bolo teda nevoľníctvo a čo podanstvo, aké sú tam rozdiely. A nevoľníctvo v podstate bolo uzákonené po postaní Juraja Dožu, ktorý bol titulovaný ako sedliacký král a teda ho upálili na takom rozžarovanom železnom tróne a potom teda uhorská krajina bola uvrhnutá doslova do nevoľníctva. To znamená, nevoľník bol človek, ktorý bol na väčšine veky priputaný k pôde, tak sa to definovalo. A znamená o to, že nemohli sa napríklad tí ľudia stiahovať bez súhlasu zeme pána, nemohli uzatvárať manželstva bez súhlasu zeme pána. A v tejto súvislosti možno taká perlička. Zeme pán musel súhlasiť so sobášom. Obyčajne mu ten nevolník prišiel predstaviť teda svoju nastávajúcu a v tejto súvislosti sa teda traduje aj tzv. právo prvé noci, ktoré mohol zame pán využívať, ale nie každý ho samozrejme využíval, ale povedzme, keď tá no, devčina bola ako pekná, tak, tak mal právo ju deflorovať on aj ako bol to zeme pán, hej, čiže a, to, a, a, a teda a, ten ženich bol len nevoľník. Takže e, to bolo, naozaj veľmi ťažké obdobie. No a to zrušenie teda nevoľníctva a návrat e, zase k podánstvu, bol taký pozitívny, aj keď teda samozrejme z dnešného pohľadu ani to podanstvo nebolo nejak pozitívne, ale oproti nevolníkovi podaný sa už mohol stiahovať slobodne, A rovnako mohol uzatvárať teda manželstva, čiže už, už to bolo také voľnejšie, ale mal samozrejme podanské povinnosti, to znamená... A to máme, keď to poviem tak, na aj my, pretože to je forma platenia daní. Oni teda museli platiť dania a ešte potom aj časť tých povinností bola odpracovať, čiže ako sa hovorilo, že pracovať na pánskom, ale ono zase to záviselo od toho jednotlivého feudála. A hoci my niekedy máme takú tendenciu hovoriť, že tí zame páni teda vydierali tých svojich poddaných, tak nebolo to celkom tak, lebo ten, ten pán si uvedomoval, že keď tí poddaní nebudú v dobrej kondícii, v dobrej fyzickej forme, no tak nebudú samozrejme vládať pracovať. Takže možno tie dáne a dávky boli menšie ako naše dnešné dane, ale, ale to je už teda druhá vec. Ano. V každom prípade, čo sa týkalo, a to hlavne, čo sa týkalo toho roku 48-49, kedy teda vyšiel zákon, že sa rušia teda tie podanské, povinnosti, tak s tým mala šlachta samozrejme problém. Ono, ono to je presne dobrá tá otázka, že odkiaľ sa to dozvedel, dozvedeli tí ľudia. De jure ten zákon začal platiť toho roku 1848 ale de facto, čiže v praxi v podstate až o niekoľko rokov neskôr, pretože celkom prirodzene, že zeme pani teda neradi opúšťali to, že tú myšlienku a teda aj spojenú aj s tou pracovnou činnosťou, že ten poddaný naraz teda nem, už by nemal chodiť na to pánske. Takisto tam bola otázka fyzických trestov, aj keď v porovnaní s nevoľníctvom pri tom poddanstve sa čiastočne zmiernili, ale predsa len tam boli fyzické tresty. A toto bolo samozrejme tiež zrušené. Takže de facto ten, ten zákon v realite tí aj keď o ňom vedeli, tak vždy to záviselo od toho, toho zeme pána. On v Uhorsku potom prakticky sa zrušil až o niekoľko, zhruba o takých 5 až 10 rokov, ešte sa to naťahovalo. A, a, potom teda už bol definitívne koniec, koniec poddanstva. No a, a samozrejme tým, že teda človek bol slobodný, tak pre, pre tých ľudí to boli obrovitánske benefity, ale vieme, že to je aj ten meru 8 rok. U nás v Uhorsku, teda hovorím u nás, lebo Slovensko bolo v tom čase samozrejme súčasťou Uhorska aj začali a už aj vrcholili potom snahy po také modernizácii a, vzniku a ustanoveniach slovenského národa. čiže tam je, sú štúrovci a tá, celá tie generácia aj pred nimi, aj po nich, ktoré sa teda snažili o to, aby Slovácia a iné národnosti, ktoré boli v rámci, v rámci Uhorska, aby získali svoju samostatnosť. No a tak vieme, že nám sa to v podstate podarilo až po rozpade raguskohorskej monarchie, kedy sa datuje vlastne vznik takého moderného slovenského národa. Takým dôležitým dátumom v živote slovenskej rodiny bolo určite aj začiatok tej povinnej školskej dochádzky, ktorú teda zaviedla Mária Terezia. Ako to prebiehalo v tých prvých rokoch po tom zavedení? No, áno. Maria Trezia bola osvetená pánovnička, mala aj skvelých hradcov a bol fajn, že ich aj počúvala, pretože teda ona urobila aj reformu v podstate práve v tom platení dáni. To len tak spomeniem, že bol súvislo to so veľkým ščítaním obyvateľstva, ktoré malo práve vyústiť v to, aby sa tie dani zreformovali, aby boli spravodlivejšie. A urobila mnohé reformy aj v zdravotníctve. Napríklad, vieme, že začínala ona sama a to bola úžasná vec s očkovaním proti v niektorým chorobám, napríklad tie práve oči, a podobne, s ktorými aj jej rodina mala priamo skúsenosti. Čiže tak bol to pokus o zavedenie vakcinácie. A samozrejme aj školstvo a tie reformy, ktoré ona začala, potom dotiahol jej syn Jozef II. A povinná školská dochádzka znamenala, že sa deti, bavíme sa teraz hlavne o vidieku, pretože... Samozrejme, mali sme aj obyvateľov v mestách, kde boli iné typy škôl, boli tam také mestské školy, súkromné školy, že tam ten spôsob vzdelávania bol trošku, a tie možnosti boli trošku širšie a väčšie. Ale na tom videku tie dedinské školy mali zabezpečiť to, aby sa deti začali učiť aspoň takéto trivium, čiže základy čítať, písať počítať, vedieť sa podpísať, vedieť si, uh, si prečítať aspoň nejaké, nejaké tie základy. No a uh, z, zaujímavé bolo, že práve v tých denných školách, uh, uh, tak tam... Tie triedy boli zmiešané, čo je také tiež zaujímavé, lebo napríklad v mestách sme mali o, tak, tzv. tie dievčanské školy, napríklad v Prešporku bola taká cirkevná dievčenská škola, ktorú viedol, myslím, rád Uršuliniek. A to bola vychýrená škola, kde chodili mladé šlachtičné, aj samozrejme dievčatá z bohatých mešťanských rodín, a bola to čisto dievčenská škola, čiže oni sa tam učili, isté, že okrem takých praktických vecí, ako čítať, písať, počítať, tak sa učili aj ručné práce a rôzne štrikovanie, hačkovanie a takéto zaujímavosti. Také zručnosti, ktoré vlastne mali mladé dámy v spoločnosti vedieť. Toto v tých deňských školách nebolo, čiže tam to bolo zamerané naozaj na také tie praktické veci. No a teraz ešte a to, toto sa tiahlo v podstate už koncom 19. ale aj začiatkom 20. storočia, keď sa stretli už dospelí ľudia, tak sa často pýtali, že a koľko zim si chodil do školy. Hej? Čiže, lebo ono to bolo naozaj tak, že školský rok sa kedysi nezačínal v septembri, ale začínal sa až začiatkom novembra. A z praktických dôvodov, pretože keď sa bavíme o vidieku, tak tam hlavnú lohu zohrávali, zohrával ten, ten rok pracovný a, a vlastne ten systém prác. No a do školy sa teda začalo chodiť až po žatve, keď všetko už bolo, všetká úroda bola už na svojom mieste, zazimovaná, tak potom sa mohlo chodiť do školy a chodilo sa práve cez tú zimu. A keď už bol koniec marca, tak to už by ste deti márne hľadali v škole, lebo vlastne už museli pomáhať doma na, na gazdovstve. Čiže bolo to takto vlastne od začiatku ustanovené, alebo ten život si to tak, tak vyžiadal? No, ako samozrejme, že tá školská dochádzka, alebo aj ten zákon z toho roku 1777, on napríklad určoval, že školský rok sa mal začínať v septembri, ale Fakt, fakticky sa začínal neskôr, potom sa, ono potom postupne, však už po rozpade monarchie, zase keď vznikla prvá československá republika, tak už to bolo, tam prišli zase nové reformy, čiže tam už normálne školský rok začínal v septembri a, a boli teda dokonca aj prázdniny, te, také, ako majú aj naše deti, teda tie dvomesačné a plus, teda, e, keď sme sa bavili ešte o období monarchie, tak tam bolo viacej cirkevných sviatkov, ako my dnes poznáme. A tieto cirkevné sviatky, pokiaľ padli cez týždeň, tak vlastne to bol takisto deň voľná. Takže možno, keď sme to zrátali, tak tých aj malých prázdnin mali tie deti koncom 19. storočia viacej ako naše deti. A aké bolo vtedy, alebo teda koľko bol taký priemerný počet detí v tom období v rodinách? Na, v tých katolických rodinách na Slovensku bol deti ako smeti. Tam aj bola tá tendencia mať čo najviac detí. Vychádzalo to aj z takého trošku svetonázorového presvedčenia, že tie deti sú akoby budúcnosť nielen rodiny, ale, ale v podstate aj, aj národa a podobne. Čiže Ľudia sa, sa vôbec nebránili mať veľa detí, ale zase oblasti, ktoré boli evangelické. Napríklad mali sme aj také špecifika, to bol čas Gemera a Hontu, tam bol tzv. jednodetný systém. Aj na časti Novohradu, lebo ja som z Novohradu, takže tak, viem, áno, že aj tam. Áno, tak bolo to bolo áno. v určitých častiach. To znamená, to boli evangelické rodiny a keď sa vzali dva mladí ľudia, tak v podstate môžeme to tak povedať, že bola tam taká pohlavná abstinencia až do času, keď sa teda rozhodli, že budú mať dieťa a keď sa to dieťa narodilo, tak zase, zase v podstate v letných mesiacoch muž spával na sene a žena doma. A bolo to, bolo to také určite teda nie asi veľmi a príjemné, pretože nejaké tie ochranné prostriedky, ktoré mali zabraňovať početiu, boli také veľmi zjednodušené, čiže bola to len preušovaná súlož. A, ale ten jednotný systém, keď sa k nemu vrátim, tak ten mal jeden z tých hlavných dôvodov bol, bol, vlastne majetok, pretože keď bol chlapec, ktorý bol sám a sa oženil, vzal si dievča, ktoré bol zase z, ako jedináčik, tak tie majetky sa vlastne spájali, kdežto v tých oblastiach katolických, kde bolo veľa detí. My, aby sme si to vedeli predstaviť, boli rodiny, ktoré mali 12 až 14 detí. Ale zase treba povedať aj to B. A B bolo také, že aj veľmi veľa detí zomieralo v pri, pri pôrode alebo sa nedožilo do jedného roka. Už sa hovorilo, že keď to dieťa prežilo do toho jedného roka života, že už je tam nádej, že teda vyžije. Čiže bola pomerne veľká umrtnosť detská. Ale, ale teda tým, že tých detí bolo viacej, že povedzme do dospelého veku sa dožilo, dajme tomu, že nejakých 7-8 detí, tak zase, keď to boli chlapci tak tí mali nárok, to sa týkalo dedičského práva, a tí mali nárok na nehnuteľný majetok. To znamená, na rozdiel od dievča, dievča, mal nárok iba na hnutelný majetok. A chlapec, bol, bol, také, bol to také, také, zvykové dedické právo, ktoré teda hovorilo o tom, že buď najstarší alebo najmladší syn o, zdedil, dajme tomu, ten rodičovský dom, ale aj rodičov k tomu. On, ich musel doopatrovať, zaopatriť. A každý zo so synov mal nárok na spravodlivý podiel z dedových čiže z polia. A toto potom v podstate aj prispalo k tomu, že aby sme tak lepšie pochopili, že prečo tí ľudia boli tak veľmi fixovaní na pôdu, že tá pôda bola pre nich často cenejšia doslova ako ľudský život. Ale bolo to preto, lebo každý mladý muž, keď teda zdedil ten svoj podiel a oženil sa tak, a mal deti, tak on sa snažil, snažil sa vlastne celý život nejakým spôsobom tú pôdu zveladiť, prikúpiť k nej. A keď si zoberieme, že tí rolníci oni nechodili do práce, tak ako my dnes, že dostávali výplatu, ale oni mali peniaze v podstate vtedy, keď predali nejakú jalovicu na trhu, alebo teda mali dostatok mlieka a mohli ho predať. Čiže peniaze sa stískali, alebo že grošiky sa stískali presne preto, nie, že by tí ľudia boli lá, lákomí, hej, ale doslova preto, lebo ten otec vedel, že veď aj on má syno a on im musí musím niečo nechať, hej. Mm -hmm. tá, tá väzba k tej význi a k tej pôde bola úplne e, dnešný človek tu dokonca ani nevie celkom pochopiť, no. Takže, e, takže takto to bolo, no a s tým, s tým počtom detí, počet detí nám začína potom klesať v podstate až po druhej svetovej vojne, kedy sa... To je taká hranica, aby som povedala, po tom 45. roku. Jednak sa Slovensko veľmi spriemyselňuje takými milovými krokmi a teda veľmi veľa ľudí stavia sa nové továrne, čiže v podstate sa narušil taký ten patriarchálny spôsob života a hospodárenia, pretože veľa ľudí prichádza do miest, kde sa zamestnávajú ako robotníci v továrne a začínajú pracovať aj ženy mhm. a tým pádom je iný systém stravovania, iný systém výchovy detí, vzdelávania a tak. Áno, chápem. Vy ste to vlastne už spomenuli dve veci, na ktoré sa chcem v ďalšej otázke teda opýtať a to sú presne to, koľko detí sa vôbec teda dožívalo do spelosti práve kvôli tým infekčným chorobám, ktoré dnes už teda našťastie nepoznáme a práve tie základy očkovania od Marie Terezie, o ktorej ste teda hovorili, a v tých starých matrikách bežne teda nájdeme, že v jednej rodine, keď napríklad začal záškrd alebo, alebo iné infekčné ochorenie, tak zomrali dve, tri, štyri deti v priebehu jedného, dvoch mesiacov. Áno, je, bol to, bol to presne, presne tak a tie epidémie, to nemusíme ísť ani do stredoveku, kde teda sme mali mor, ten mor sa vrácal každých 100 rokov a to naozaj kosilo ľudí, ale naozaj keď sme v tom 19. storočí, tak dokonca aj... Taká choroba, ako, ako bol zápal plúc, bola smrteľná, pretože zápal plúc je aj dnes vážna choroba, ale my teda máme účinné lieky, ktoré dokážu pomôcť. Ale keď dieťa alebo aj dospelí dostali zápal plúc, tak to bolo, to bolo fatálne ochorenie, nehovoriac o tuberkulóze, ktorá bola veľmi rozšírená, a najmä v tých chudobných rodinách takisto nákazlivá choroba a tá trápila teda Slovákov pomerne dlho. Ešte, ešte aj počas prvej Československej republiky sme mali ako tuberkulózu ako jedno z takých závažných ochorení. No a potom množstvo teda chorob, ktoré, ktoré my sme práve tým očkovaním vymýtili už, alebo už ich teda nemáme, tak kedy si, si zoberme, že napríklad hovorilo sa tomu ľudovo, že krivica, hej, čiže to dieťatko dneska, keď sa národí, tak dostáva preventívne kvapočky, vitamínu D a ja neviem, berie to 3 roky, mu mamičky kvapkajú a kvôli tomu, aby sa správne vyvíjali kosti a kostra a podobne. A toto bolo napríklad v minulosti takisto problém, že mnoho detí, ktoré malo tú krivicu, tak na ňu zomrelo, alebo tie, aj keď Prežili, tak to boli handicapovaní tí ľudia už na celý život. No a potom máme aj také ochrania, ktoré teda neboli smrteľné, ale ale tiež vedeli poznačiť život aj toho dieťaťa. Napríklad dieťa, keď sa narodilo, ľudovo sa tomu hovorilo, že zajačí pisk, teda rašte pery. To je dnes vecou jednej operácie a je všetko v poriadku, ale kedy si to boli veci, že ten človek s tým raštepom samozrejme mohol žiť, ale už to bol handicap na celý život. Stačila bežná zlomenina kedy si uh, mali uh, naši predkovia uh, tzv. naprávačov kostí, čiže to boli ľudia, ktorí teda dokázali napríklad, uh, keď bolo nejaké vyvrtnuté, dáme tomu rámeno, alebo tak, tak, dokázali proste to, tú končatinu, tú kost vrátiť na, na to správne miesto, ten klb a podobne, ale keď to bola zlomenina, tak tie zlomeniny používali sa, nebola sádra ešte a takéto tieto medicínske postupy. Respektíve, oni boli dostupné len pre tých chudobných ľudí, čo za lekára sa platilo a povedzme ešte aj, aj v tom 19. storočí, samozrejme, že vysoká medicína fungovala, ale lekárov bolo veľmi málo. A keď aj teda boli, tak tá služba nebola, nebola zadarmo. Takže ľudia sa liečili a pomáhali si. To bola taká úloha aj žien, že vlastne oni si tak tie vedomosti odovzdávali z generácie na generáciu. No a Aby som sa vrátila k, k takým zlomeninám, tak tako zrastla, ale niekedy zrastla zle. A ten človek mohol krývať, alebo ruku už neohol tak celkom. Čiže opäť to bol určitý handicap do života. Mhm. A to, čím vlastne žila tá rodina v histórii, je z mnohých pohľadov v podstate to, čím žijeme bežne, to znamená narodenie dieťaťa, výchova dieťaťa, odchod toho dieťaťa z domu, keď teda je už dospelé, jeho svadba a tak ďalej. A je tam ale jedna vec, ktorá pre nich, keď hovoríme teda aj o tom 19. alebo začiatku 20. storočia, ešte teda kým, kým bola teda monarchia, bola veľmi dôležitá a ktorú my už dnes teda našťastie nepoznáme a to je odvádzanie chlapcov na vojnu, regrúctvo. Áno, Keby sme išli hlbšie do histórie, tak napríklad počas protihabsburských povstaní to trvalo takmer 100 rokov, také naťahovačky, trenice A vtedy, a máme aj z toho obdobia zachované ľudové piesne, kde vlastne také tie regrúdske alebo verbovačky, kde často, často teda tie piesne nám zobrazujú to, ako to vyzeralo, že tých mládencov lápali. Ako, v podstate nikto nechcel dobrovoľne ísť na vojnu tak mali takých tých agentov, hlapačov, ktorí toho mládenca potúžili nejakou pálenkou, dal slova. aj keď nevedel písať, stačil krížik hej, a už bol odvedený, bol ich. Ale áno, tá, tá povinná vojenská služba, ona sa nám menila aj počas monarchie, podľa toho, či boli obdobia také pokojné alebo, alebo teda obdobia vojen, No a bola bola teda vždy povinná v čase vojen to vieme že mládenec išiel povedzme mladý, ja neviem 17-18 ročný a vrátil sa 40 ročný zralý muž, ak to prežil. Hej. Čiže preto, preto, napríklad z takýchto mužov, ktorí veľkú časť života strávili v armáde, potom boli často sa im hovorilo, že potulní felčiari, oni skončili ak prežili teda a na tej vojne sa okrem iného aj naučili ošetrovať rány alebo takto boli vojny v vojny sa viedli v minulosti, hlavne studenými zbraniami, čiže tam išlo rôzne rez, rezné, tržné poranenia a podobne. Takže dokázali, oni sa potom aj tak živili, že teda chodili po krajine a poskytovali takéto svoje služby. No ale keď si zoberieme už, dajme tomu, keď sa nám rozpadla monarchia a prvá republika, tak tam takisto bola tá, tá povinná vojenská služba, bolo to od dvoch do štyroch rokov, menilo sa to podľa jednotlivých období. No a pre tých mládencov to bolo e, také veľmi... tak nikto, nikto ne, nešiel rád, alebo teda bolo málo mužov, ktorí, mladých, ktorí by chceli teda ísť na tú vojnu, alebo bolo to povinné. E, boli aj extrémy, napríklad... E, boli mladí muži, ale to sa týkalo skôr, povedzme, svetovej vojny, keď teda odvádzali, tam boli tie odvody povinné a začínalo sa, povedzme, takými mužmi v tom najlepšom veku, ale potom prišli nárad teda aj mladí muži. Bolo možné sa, ako keby, nazvime to, že vyplatiť. To znamená, že bolo stanovené v zákone určitá čiastka peňazí, ktorú povedzme tá rodina zaplatila a ten chlapec zostal teda doma, ale to si zase mohlo dovoliť na vidieku prakticky možno okrem krčmára nikto. A niektorí mladí muži teda sa nevedeli s tým stotožniť, takže aby vieme, že neodvádzali ľudí, ktorí zase mali nejaký handicap, tak, vlastne si odťal niekto všetky prsty, hej, a podal, radšej budem kalika, ale nepôjdem proste na front, kde je malá šanca, že sa vrátim. No ale tie, dobre, to sú také extrémy, ale teda, keď sa vrátim k tým regrutom, tak chlapci, ktorí mali vlastne narukovať ako regruti, tak sa im robila aj taká rozlúčka, taká oslava, a bolo to také veľmi dojemné a potom slávnostne oni vždy mali nejaký nástup v nejakom meste, kde bola železnica takže z tých dedín celá dedina ich vyprevádza na krásne vyzdobených opentlených vozoch a teda máme aj také špeciálne regrudské ľudové piesne, ktoré sú tak veľmi citovo naladené, alebo obyčajne tam opisujú to, tú rozlúčku s rodinou. Obyčajne tí mladí chlapci už mali nejakú tú svoju milu. Takže je, je to také veľmi dojímavé. A spomeniem to ešte možno takú zaujímavosť, že koncom 19. začiatkom 20. storočia bola fotografia ešte pomerne drahá vec, že ísť, ísť k fotografovi do ateliéru sa vyfotiť, ale práve títo regrúti často aj prvýkrát v živote išli do mesta, aby kamaráti, aby si dali urobiť podobenku. A teda dali sa ich fotografovať práve na pamiatku a spravili, povedzme, pre rodičov a pre svoju milu. Čiže aj keď to bola pomerne drahá záležitosť, ale aby bolo teda na pamiatku. Kápam. A ako to bolo u dievčat? A kedy vlastne bolo dievčat takzvané súce na vydaj? A existovalo na toto vlastne v monarchii ešte nejaký zákon, ktorý hovoril o tom, že aké staré dievčata sa už teda môžu vydávať, respektíve zákon o takzvanej tej pohlavnej zrelosti, ak by sme to tak teda nazvali, a kedy môžu teda vstúpiť do manželstva? No, keby, sme, keby sme spomenuli šlachtu, tak tá sa zasnubovala už v kolíčskej, ale to boli samozrejme zážitosti naozaj aj také mocensko-politické, ale keď teda prejdeme opäť na ten vidiek, tak ten, ten sobašný vek, sa nám, a to nemusíme ísť ani do 17. storočia, nám stačí naozaj sa pohybovať v priestore konca 19. storočia. A sobačný vek bol oproti dnešnému sobačnému veku neskutočne nízky, čiže dievča v podstate sa mohlo vydať po prvej menštruácii. To znamená, že bola už zrelá žena, aj keď teda, alebo teda bola, bola už schopná porodiť dieťa, tak to by som to podala, nebola zrelá žena, ale bola zrelá po tej pohľadnej stránke. Ale tam bol taký inštitút, ktorý dneska už neexistuje, inštitút dievodstva a inštitút mládenectva. To znamená, že to boli neformálne skupiny na vidieku. Dievča, ktoré teda malo tých 14-15 rokov, to bolo to trošku také individuálne, lebo uh, meštracia je taká biologická teda zážitosť a nie, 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 u každého dievčata je teda v rovnakom veku, takže nejaké rozdiely tam trošku boli. A takáto dievčina potom požiadala teda o vstup do tzv. dievodského spolku. To bol spolok slobodných dievčat, ktoré vlastne dievčili, boli v tom období, kedy už teda si mohli nájsť nejakého milého a postupne niektoré dievčatá dievčili rok, niektoré 6 mesiacov, niektoré aj 2 roky. Čiže v podstate bolo to obdobie, aby sa teda zoznámili s nejakým mládencom a teda vybudovali si vzťah, ktorý obyčajne končil svadbou. A v rámci je taká veľmi známa ľudová pieseň, ktorú asi každý pozná. A sa tam spieva, že keď má dievča 20 rôčkov, treba ju vydať. To znamená, že ten vek 20 rokov bol považovaný za taký hraničný. Dievčatá, ktoré už mali viac ako 20 rokov a neboli vydaté, tak boli tzv. staré dievky. Čiže oni sa naozaj vydávali 15, 16, 16 ročné moja, ja to je ako taký príbeh z vlastnej rodiny, že moja starenka z, z, Záhoria, teda moja stará mama, tak tá mi rozprávala, že ona sa ako 15-ročná vydávala a to bolo začiatok 20. storočia, keď teda takto fungovala. Takže nebolo to ničím, nič nejako výnimočné, že sa vydávali v, v priebehu tých 15, 16, 17, do tej 20 -tky. A o, ten vek u chlapcov, chlapec zase bol považovaný, že môže vstúpiť do toho mladenského spolku, keď začal zarastať, čiže mu rastli fúzy na tvári. Mm. A teda takisto bol tam taký proces príjímací, že aj, aj v ten vstup do toho dievckého spolku, co nebolo také jednoduchá tá dievčina musela ukázať tým starším dievčatám, že vie upiec chlieb, cesto na chlieb, zarobiť s kváskom, upiec ten chlieb, upiec koláč, priásť a všetky také tie domáce práce, ktoré už potom sa očakávali od dospelej ženy a keď to všetko teda zvládla, tak ju prijali medzi seba, mala právo už teda chodiť alebo očakávať v obločiku svojho milého a podobne. Čiže aj ten proces, lebo napríklad je ten proces, čo my dneska nazývame, že chodia spolu a podobne. Tak ten bol v tej trášnodovej kultúre a úplne iný alebo diametrálne odlišný a bolo to všetko o prenadhernej symbolike, ktoré, ktoré my dnes nerozumieme, čiže tam sa aj veľa vecí vyjadrovalo cez symboly. Spomeniem napríklad na veľkú noc, keď sa chodevali šibať a polievať dievčata, tak všetky. To bola záležitosť statusovo len slobodnej mládeže. Čiže žiadne také, že ženatý muž by išiel polievať. Vyslovene slobodnú mládež. A keď dievčine sa páčil nejaký mládenec, tak ona mu dala No, tzv. písanku. To znamená, že to bolo vajíčko, ktoré, do ktorého mu napísala, zakodovala nejaký veršik, ktorý mu naznačila, že sa jej páči. A teraz on, samozrejme, ona prišlo ju vypolievať, dajme tomu, 20-30 mladencov, ale len ten jeden jediný dostal to vajíčko, ktoré bolo špeciálne pre neho určené. A on prečítal a za pár dní bolo potom stávanie mája. A teraz on nemusel nič hovoriť, on proste prišiel a postavil jej personalizovaný máj len pre ňu. A tak bolo jasné, že tá náklonosť je tam oboj strana, čiže tá, tá symbolika tam zohrávala úžasne veľkú rolu. Uh -huh. A čo sa týka napríklad, keď hovoríme o teraz chudobných dievčatách, ako to bolo s Venom? Bola nejaká taká, také minimum, ktoré muselo aj chudobné dievča doniesť? Áno, samozrejme. Ja som to v úvode, keď sme sa bavili už trošku o, o, o tých majetkoch, tak sme to naznačili, že dievčatá s výnimkou toho je jednodetného systému. Nedostávali nikdy nehnuteľný majetok, čiže nedostávali zem, pôdu ani dom, lebo to, to mal zabezpečiť ako muž, mm -hmm. ale dostávali nehnuteľnosti a to bola to veno alebo tá výbava. Teraz to bolo, každá lokalita má tak predpísané, že to minimum, čo musí mať a to boli aj sa to tak volalo. V niektorých lokalitách sa to robilo pred svadbou, pred sobášom, niekde po sobáši, že prevoz ven a prevoz perín. Slávnostne proste na, na voze sa uh, prevážali periny a vankuše. Uh, minimum boli 4 vankuše a 6 perín. Ale teda ak mala viac, to bolo len dobre. A, a k, tomu vla, k tomu vlastne je to, čo my tomu už často nerozumieme, že keď hovoríme, že prečo celú zimu uh, v podstate boli páračky. No preto, lebo v každej rodine bolo viac tých dievčat a tá výbava sa samozrejme pripravovala už od, ako to dievča začínalo postupne, teda malo 10 a viac rokov, tak už sa aj začínala robiť výbava a tie periny sa teda v tom čase plnili husacím perím, takže preto tie páračky. A, a, teda samozrejme k tomu mohla dostať, dostávala tzv. lády sa to volalo, alebo nazvime to, také truhlice, ktorých sa kedysi držali, držali odevy. Čiže dostala nejakú malovanú truhlicu, tam mohla mať mala tam svoje šaty, ale mala tam potom aj akoby to veno, to, to bolo len jej v jej osobnej držbe, čiže látku na nové šaty alebo nejaké stúšky a proste to, čo je akoby rodičia dali na, v prípade teda takej bohatšej rodiny, tak mohla dostať ešte Jalovicu. Ako, ako takže, a, takže takto, ale minimum teda boli tie presne určený počet kusov Ankušov a Perín, ktoré teda donášala nevesta do Nového domu. Nakoľko bolo bežné, že teda mladí sa vzali najskôr teda pravdepodobne prvé roky minimálne žili u rodičov toho ženicha a, a potom si teda postavili vlastný dom. Bolo to bežné, alebo skôr to teda bolo tak, že ten dom um, im zostal potom ako dochovali tých, tých uh, rodičov toho ženicha? No obyčajne uh, však máme v slovenskej literatúre na to sa odpovede, ako uh, určite uh, určite mnohí z nás poznajú tú známu novelu Ťapakovci, kde je to, to je trošku taký extrém, kde teda žilo viacero bratov so svojimi manželkami v jednej rodine a teda starý gazda gazdina. a gazdina. ale áno, bolo to... tam bola veľmi nespokojná. Áno. Ale ako hovorím, že Timrava to popisovala, pretože to tak sa žilo. No. Jednoducho to nebolo jej vymysel, ona to videla ako realitu. Aj keď nevždy to bolo až také, že teda toľko bratov so ženami, s celými rodinami, ale bolo naozaj bežné, že teda kým, ako som povedala, že ten buď najstarší alebo najmladší brat, ten keď sa oženil, tak ten, to bola jeho povinnosť, dostávať ten rodičovský dom, ale musel sa potom postarať o, o svojich rodičov, dôstojne. A tí bratia ostatní sa snažili samozrejme, mnohí sa snažili osamostatniť ešte pred tou ženbou, ale nevždy sa to samozrejme podarilo. Takže bývalo to často aj tak, že teda viacero už ženatých bratov so svojimi ženami žili pod tou jednou strechou. Ale čo je teda zaujímavé, tak pokiaľ tí, ak sa im aj hovorilo, že najstarší gazda, alebo gazda a gazdina, to boli v podstate rodičia tých, tých bratov. A oni, pokiaľ teda ešte vládal, či otec, tak ten otec on vlastne rozhodoval o všetkom, čo sa bude diať, kedy sa pôjde oráť, siať, kedy bude žatva, ale aj také praktické veci, keď bolo treba niečo kúpiť. Nič sa nemohlo urobiť bez súhlasu otca. A zase gazdina, teda jeho žena, tá bola kráľovnou kuchyne. Tam tie nevesty mali niekedy ťažký chlebiček, lebo ona bola hlavná, ktorá vlastne o všetkom rozhodovala. No, takže aj tam potom práve nie často, sú tu také tie korene tých vtipov o svokrach a nevestách, pretože bolo to aj umenie zniesť sa samozrejme a, a teda vydržať a hlavne teda e, nakoniec ten brat, ktorý sa oženil a zostával tam celý život, lebo to bola jeho povinnosť, aby tých rojčov doopatroval, tak tá, tá nevesta e, to, trebalo veľmi veľkú toleranciu z jednej aj z druhej strany, aby ten aby teda to spoložitie bolo a že nebolo vždy ideálne, tak k tomu máme mnoho odpovedí u Tajovského a teda u mnohých autorov, ktorí Kukučín a podobne, ktorí nám teda aj popisujú, že ten život pre tú nevestu, ktorá prichádza opúšťala vlastne svoju rodinu a prichádza do novej rodiny, tak bol ťažký, aj keď Zase, keď sa išlo zo Sobáša a keď vlastne prichádza tá nová nevesta do svojho nového domu, tak pokiaľ jej svokra ju mala rada a teda súhlasila s tým Sobášom, tak ju vlastne vyšli čakať na priedomie s koláčmi, s chlebom, z osolou. Alebo bol ešte taký rituál, že ju tak symbolicky pritlačili bokom opec. To bolo preto, lebo takým centrom, aj sa hovorilo, že ohnisko rodinného života Pec bola takým ohniskom, teda, v tom prenesenom aj doslova slova zmysle. Takže pritlačili opec, aby si privykla. Hm. Aby teda rýchle mala nielen ten dojem, ale aby naozaj sa cítila ako doma, lebo to bol jej nový domov. A tam aj platilo to, že kru vlastne nevesta oslovovala alebo mala oslovovať mama. Hm. A ona jej oslovovala, dcera moja. A ak to takto fungovalo, tak to bolo fajn. Ako to bolo vlastne so smrťou, keď niekto umrel? No, to je zaujímavá otázka, pretože v minulosti bolo bežné, že ľudia sa rodili doma, ale aj zomierali doma. Čiže tá smrť bola takou prirodzenou súčasťou života. Ako ľudia ho nevytesňovali, my dnes sme tak často až vytesnili smrť, a ak si myslíme, že budeme žiť väčšie, až tá smrť sa nás netýka. A keď si to bolo, bolo teda bežná súčasť života a zase treba povedať, že starší ľudia, čiže tým starší ľudia, myslím, keď sa už niekto dožil, povedzme tie 60 tak to už bol považovaný, akože to je naozaj že taký už starý človek, ale tí ľudia v tom staršom veku už aj sami sa akoby tak pripravovali, lebo mysleli na smrť. A ja, ja si tu vypomôžem takým príkladom, že niekedy zo začiatku 80 rokov. keď som bola ako taká mladá elevka na jednom zo svojich prvých výskumov, tak som bola u jednej takej pánej. No to bola naozaj, hádam, 60 nička no z dnešného pohľadu sú 60 nici mladí ľudia, ktorí idú do vrcholovej politiky a športujú a podobne. Ale táto pani... My, tak sme sa rozprávali a ona mi prišla reč na smrť a ona mi teraz no, aj také iskričky v očiach a my tak roztvorila šifonier a povedala, že no pozrite sa, a teraz tam má pekne nakominkované prádla mi hovorí, tu mám veci do truhly. A ja, ja som, že bože, aj mi tu prišlo také morbidné, A ona potom, že á, mám aj truhlu, ukážem vám. A teraz ma zobrala na povalu naozaj truhlu a ja, že pani, že, akože prečo? Ona, že No ja som si ušetrila peniaze a ja som si chcela kúpiť takú trhu, ako ja chcem. kto čo by mi vybrali, hej? Takže mi presne ako to tak... A takto to aj fungovalo, že tí ľudia proste so smrťou rátali, boli na ňu pripravení a súviselo to potom aj s tým, že keď človek teda... Lebo iste mohli sa, mohla sa tá tragédia drevorubači zavalil mladého chlapa strom a už ho zviezli len no, často tie zranenia boli nezlučiteľné so životom, čiže zomrel doma. To boli také nepredvídané náhle v smrte, ale ako starý človek, ako hovorím, bol občane so smrťou zmierený a, a teda aj, aj, celá tá jeho rodina, keď človek zomieral, tak kedysi sa o, nielen pribuzne, ale aj susedia modlili, doslova pri ňom zapálili hrovničné sviečky. A teda tam je vidieť tú takú spoluúčasť toho spoločenstva, tej komunity, že tí ľudia sa podporovali v dobrom i v zlom. Oni jednoducho boli nútení kooperovať. Nechcem tým povedať, že nebolo to ideálne, veď tie susedské šojaké mhm. svári a hádky vždy boli, ale jednoducho bol ten spôsob života nastavený tak, že nejako my dnes, že prídeme každý si zavrie dvere a teda je sám pre seba, tam to ani nebolo možné. Čiže aj napríklad tá smrť, hoci to bola bolestná udalosť, ale proste ju vzdielala tá komunita spolu. Človek ešte dokonca aj v 20. storočí a tie 60. roky e, na Slovenskom vidieku ešte tiež neboli vždy také domy smútku. To sa začalo stavať, ale tak nebolo to všade rovnako. Takže napríklad bol, bývalo zvykom, že mŕtvi ležal o, tri dní. Na tretí deň bol pohreb, čiže v tých chudobní ľudia si dokonca sami zhlobili rakvu, hej? že ju ani, alebo kto bol bohatší, tak išiel k stolárovi že mu urobili rakvu. Proste mŕtvého, to, bola, to boli také tie prvé veci po skone človeka, že mŕtvého umýli a ženy a v, obliekli pekne, uložilo sa to, uložili to, toho pozostalého do tej rakvy a bola jedna izba, teda, ktorú, ktorá bola na tento účel, to znamená, že tá rodina išla potom nocovať buď k susedom. Proste tam ležal vystretý a deň aj noc stále, neustále pri ňom sa držala, no nazvem to že stráž, ale v podstate to boli ľudia, ktorí jeho kamaráti, starší, mladší a modlili sa tam. Hej. V noci obyčajne muži a a teda cez Deň ženy, A samozrejme sa spomínalo v dobrom na, na ten život. A potom sme mali ešte takú zaujímavosť. U nás fungovalo to, sa to, že plačky. Tie plačky poznáme ešte aj z predkresťanského obdobia, keď to boli vlastne ženy, ktoré oplakávali každého mŕtvého. U nás, u nás sa tie plačky udržali, teda tiež pomerne dlho ešte do tej v prvej polovice 20. storočia. Buď to boli ženy z rodiny, ktoré, a sa to aj volalo, že vykladanie alebo lamentácie nad mŕtvým, čiže presne ako vo bol vystretý v tej rakve, tak vlastne nad ním občanie žena. Keď to bol muž, tak žena ho oplakávala. Ako síce všetci vedeli, že ten Jano chodieval do krčmy a, a, a keď prišiel potužený alkoholom, nebolo to vždy všetko v poriadku, ale pri tom vykladaní tá žena ho ospevovala ako najúžasnejšieho, najskvelejšieho. O mŕtvych len dobre. Tak. <laughs> A, ale to, čo hovoríte, ja som to zažila s môjim prastarým otcom, on no bol 1905 a tiež dožil sa teda 94 rokov, ale od svojich 70 mal presne poličku, kde mal teda pripravené veci, veci do truhly a teda on síce truhlu doma nemal na šťastie, ale zažila som s ním, že sme teda chodili po kamenárstvách a on si proste vybral, ako bude vyzerať jeho náhrobný kameň. A jednak to robil aj kvôli tomu, čo ste spomínali ako s tou pani, že čo by mi oni vybrali teda, ale jednak aj vždy mi hovoril, že ja nechcem, aby ste s tým mali starosti, keď raz teda odíde. Áno, toto bola úplne uh, základná pravdivá filozofia a ja si myslím, je to také veľmi sympatické, lebo proste naozaj uh, tí ľudia v mysleli na tie posledné dni a uh, uh, snažili sa teda pokiaľ sa dalo, tak si samozrejme prisporiť uh, tie peňažky, aby akože boli na pohreb. No ale nejaké relikty z toho máme aj dnes, lebo však aj dnes, uh, keď uh, je tak ráda sa prechádzam aj na vidieku po cintorínoch, teda si to môžeme všimnúť, že uh, keď už jeden z mážovského páru je pochovaný, tak je tam často na tom náhrobnom kameni už aj meno a priezvisko, dajme tomu máželky, dátum narodenia, len dátum smrti tam nie je, ten sa doplní, keď teda ona pôjde na pravdu Božiu. Takže, uh, vidíme že že aj dnes teda ešte tí ľudia mnohí starší naozaj z takých rôznych praktických dôvodov sa teda snažia zabezpečiť čo sa dá hej? ako k tým posledným veciam. Pani Nadáska ďakujem vám veľmi pekne, že ste si teda dnes našli na náš čas a ďakujem aj vám, že ste nás sledovali a počúvali a ak vás zaujímajú historické témy, pridajte sa na náš Facebook a nájdete tam množstvo zaujímavých tém. Ďakujeme, dovidenia do počutia.